Vítajte pri sledovaní úplne prvých streamloviniek v tomto roku. Mali sme trochu dlhšiu pauzu, ale tak potrebovali sme si užiť trochu Vianoce, že? Dúfam, že ste si cez sviatky oddychli aj vy, dobehli ste všetky filmové a seriálové resty a teraz ste pripravení na kopec nových titulov, pretože streamovacie platformy nespia. Poďme na streamlovinky. No a ak sa tešíte, že máme nový merch, tak nemáme, to mi malovala sestra. Dnešný diel síce oficiálne začína až sobotou, ale v tom minulom sme vám pár vecí povedať nestihli. Napríklad zaujímavý animovaný horor The House, ktorý obsahuje tri hororové príbehy, odohrávajúce sa trom rôznym bytostiam v tom istom dome, ale na rôznych miestach. Ako je to možné? To môžete zistiť už teraz na Netflixe. V sobotu sa tu objaví film Cold Blood Legacy, ale ten je vraj tak hrozný, že ho rovno preskočíme, nájdeme na útorok, kedy si budete môcť pozrieť druhú sériu Dota Dragon's Blood. Tá bude pokračovať tam, kde prvá séria skončila, ale Arcane to, čo do kvality asi neprekoná. V rovnaký deň si môžete pozrieť aj český životopisný film Havel o českom prezidentovi Havlovi nečakane. Robili sme na nej recenziu, takže si ju prípadne pozrite, nech viete, do čoho idete. Teraz je čas na trochu romantiky. The Royal Treatment spojí samostatnú, občas papulinatú vlasovú štylistku a princa, ktorý sa chystá na politickú svadbu a má hrozný účes. Obaja sa v priebehu filmu naučia, čo presne znamená sloboda a kontrola nad vlastným životom. A áno, zalúbia sa do seba, to je jasné, nie? Vo štvrtok na Netflixe. Tiež si vtedy pozrite dokumentárny seriál Midnight Asia Eat Dance Dream. Ukáže vám totiž nočný život v šiestich najväčších miestach Ázie. Od jedla cez nočné kluby a bary a celé subkultúry s tým spojené. V piatok sa k nám dostane prvá časť štvrtej série oceňovaného seriálu Ozark o praní špinavých peňazí a iných mafiánskych praktikách. Tiež si v tieto studené dni môžete spomenúť na teplé leto so seriálom Summer Heat, alebo teda letní sezóna, o skupine mladých zamestnancov dovolenkového turistického rezortu. Zažijú spolu dobrodružstva plné lásky, priateľstva, ale aj temných tajomstiev. Mnichov na prahu války sa pozerá na mnichovskú konferenciu z roku 1938, teda tesne pred začiatkom druhej svetovej vojny. Bývalí kamaráti sa tu stretávajú ako agenti pracujúci pre opačné strany, Britániu a nacistické Nemecko. Musia však spolupracovať, aby odhalili nemecké tajomstva a možno zabránili vojne, čo sa ale nestalo, lebo poznáme dejepis. Vy si teraz môžete skontrolovať všetky časy a tituly v tomto zhrnutí a my ideme na Apple TV+. Už od piatku si môžete na Apple pozrieť novú verziu literárnej klasiky Macbeth. Ak ste však skôr na niečo farebné a hudobne zaujímavé, tak Apple obnovuje klasický seriál Fraggle Rock z roku 1983 v novej sérii s podtitulom Back to the Rock. Séria vznikla na základe úspechu shortu Rock On z roku 2020. Popri postavách z originálneho seriálu sa tu objavuje aj niekoľko nových. Tešiť sa môžete aj na hlasy známych hercov a hudobníkov, napríklad celú kapelu Foo Fighters. Okrem tohto seriálu sa v piatok na tejto platforme objaví už tretia séria psychologického hororu. Takže ak ste sa nevedeli dočkať a máte dojem, že vás život je až príliš pokojný, tak v piatok. A tu máte zhrnutie všetkých dvoch, teda pardon, troch vecí od Apple. Poďme na HBO, tam je toho viac. Ako prvú vec pripomínam, že od piatku, teda toho minulého, si môžete na HBO GO pozrieť prvú časť druhej série Superman and Lois. Súčasťou tejto série bude aj špeciálny crossover s Naomi, čo je hrdinka novej Arrowverse série s názvom Naomi. Ten sa však zatiaľ na HBO GO neobjaví, takže si asi budeme musieť počkať na Max alebo čo. Legendárny film o skejťiackých legendách z Downtownu si na HBO môžete pozrieť už v sobotu. V rovnaký deň sa môžete tešiť na romantické sci-fi Jehla v kupce času, kde je možné vrátiť sa do minulosti. Keď sa hlavnej postave Nikovi vytrácajú spomienky na vlastnú manželku, zistuje, že niekto sabotuje jeho vlastnú minulosť, aby ich od seba oddelil. Kluk od veľryb je dráma o mladom chlapcovi z Čukotky, ktorý sa zamiluje do americkej camgirl, keď do ich dediny konečne príde internet. A pretože je mladý, naivný a blbý, rozhodne sa preplávať na Aliašku. Ona mňa ale vážne miluje. V pondelok sa môžete tešiť na novinku The Things We Say, The Things We Do, alebo po česky Milostné historky. O tehotnej Daphne, ktorá sa v neprítomnosti priateľa Francoa pomerne intimne zblíži s jeho bratrancom Maximom. Stačia im na to iba 4 dní, takže ten film bude asi dosť krátky. Rok 2022 je rokom ukazovacích zámen, lebo po filme Everything Everywhere All The Time tu máme seriál Somebody Somewhere, alias Niekto Niekde. Ten ale nebude taký episky ako spomínaný film, lebo sa odohráva v Kansase. A je inšpirovaný životom Bridget Evertovej, ktorá tu hrá samu seba, ale volá sa Sam. Ani zrnky sa v tom nevyznajú. A to je vlastne všetko. Teraz sa pozrieme na Amazon Prime Video, nech to máme komplet.
piatok sa na Amazone objavil štvrtý diel hotelu Transylvania s podtitulom Transformania, takže si to tam môžete pozrieť, ak ste nestihli kina. No a budúci piatok sa tam zase objaví komediálno-dramatický seriál SVC o trojici autistických spolubývajúcich, ktorá sa snaží popasovať s bežnými životnými situáciami, hľadaním si práce a tak nejako sa zaradiť do spoločnosti. A to bol Amazon. Od vás, konkrétne od Black Vlka, tu máme odporúčanie menom Tokyo Godfathers o troch bezdomovcoch, ktorí nájdu v odpadkoch kojenca a rozhodnú sa nájsť jeho matku. Je to anime, je to vtipné, ale aj vážne a je to na Netflixe. My zatiaľ na Netflixe nie sme, ale kto vie, časom možno aj to bude. Dovtedy nás nezabudnite aj naďalej sledovať tu na YouTube a tiež nám dajte like a odber. No a do komentárov nám napíšte nejaké svoje odporúčania dobrých filmov či seriálov. A do budúceho týždňa, zdar!